pekná kulisa, celoplošný útočný hokej z obidvoch strán. Počas celého zápasu v niektorých fázach Bystrica mala navrch, mala čiste vyložené šance. Keď ich mala, zakročili vynikajúci Škrečko v bráne. Rozhodlo si, myslím, športové šťastie a efektivita v koncovke a preto sme získali veľmi ťažko vykonané 3 body. Čiže sa z toho tešíme. Veríme, že znovu týmto výsledkom budeme povzbudení do ďalšej práce. Tak čo hovorí, ešte nesúhlasím, myslím, šatňa povedať nič, ale sezóna je ešte dlhá strašne pred nami, čiže vieme veľmi dobre, je to krásne, keď sa na tú tabuľku človek pozrie, ale ja si myslím, že všetci vieme, že keď tak máme teraz šnúru 6 vyhraných zápasov za sebou, môže prísť nejaká kríza, prehráte 2 zápasy a nemôžete spadnúť do 12. a 7. miesto, takže určite to poteší, ale vedú z toho nerobíme.